Keď pôjdem do obchodu, kúpim si jablko. Keď pôjdem do obchodu, kúpim si. Zopakuj. Keď pôjdem do obchodu, kúpim si tam jablko. A? Potom teku. Výborne. Broni, keď pôjdem do obchodu? Keď pôjdem do obchodu, kúpim si tam jablko, dečku. A? A... chlieb pre zajka, lebo si chcem kúpiť zajka. Takže chlieb pre zajka dáme. Dobre. Lauri, keď pôjdem do obchodu, kúpim si... Čakaj. Jablko. Tu bolo čo? Deku. Chlebík pre zajka. Mačku. Výborne. Tým čo? Keď pôjdem do obchodu, kúpim si. Keď pôjdem do obchodu, kúpim si jablko. Deku. Chlebík pre zajka. Chlebík pre zajka. Mačku. A čo pridáš? Banán. Výborne. Jonáš, keď pôjdem do obchodu, kúpim si... Kúk na mňa. Jablko. Dečku. Deku. Chlebík pre zajka. Mačku. Banán. Dobre som. Čo pridáš? Ja pridám... Kvečinku. Výborne. Milanko, poď na to. Keď pôjdem do obchodu... Kúpim si tam jablko, deku, chlebík pre zajka, mačku, banán, kvečinku. A ty pridáš? Ja si pridám... Tak, výborne. Maxi. Takže keď pôjdem do obchodu, kúpim si Maxi, jablko, dečku, OK. Chlebík pre zajaca, mačku, banán, kvetinky, kravíčku a ty dáš čo? Hava, výborné. Okay. Takže ide Tomáš a teraz vás poprosím, Tomáš to skúsi sám. Takže poď, keď pôjdem do... Čo? Ona mala dečku, deku. Chlebík pre zajka, mačičku, banán, kvetinky, krabičku. Áno? Hava, psíka. Čo? Hava, povedal slovo hava. Hava. Aha, a pridávaš? Džús, výborne. Vládko, tiež poď sám, skús. Keď pôjdem do obchodu, kúpim si jablko, deku, chlebík pre zajka, mačičku, banán, kvetinky, super. Kravu, psíka, áno. Čus a ja pridávam cukríky. Perfektné. Poď sám, čo bude, tiež skús sám. Keď pôjdem do obchodu, kúpim si tam jablko, deku, chlebík bez zajka, mačku, výborné, banán, super, kvetiny, kravu, super, a hauka, zús,
cukríky. A pridávaš? A ja vydávam obrovského jednorožca. Perfektné. Takže Soni, poď skúsiť tiež sama. Ja hop. Mám ho. Keď pôjdem do... Jabúko, deku, na chlebík pre zajačíka, malú mačičku, banán, kvetinky, krávu, psíka, džús, cukríky, veľkého jednorožca a ja pridávam... najväčšieho plyšáka. Najväčšieho plyšáka, super, takže ja opakujem. Takže keď pôjdem do obchodu, kúpim si jablko, deku, chlebík pre mačku, nie, pre zajačíka, predsa mačku, banán, kvetinky. Kvetinky, super, kravičku, hauka, džús, cukríky, veľkého jednorožca a najväčšieho plyšáka. Super, zatlieskajme, máme to všetko.